Poďme na to. Ja som vybrala pár aktívnych látok, ktoré sú určené alebo sú vhodné na boj s pozápalovými hyperpigmentáciami. Exfoliáciu pleti, a to napríklad týmto chemickým peelingom od Ordinary obsahuje 30% AHA a 2% BH kyselinu. Vitamín C, ja používam toto sérum od Geek & Gorgeous s 15% vitamínom C, je to kyselina ascorbová. Odporúčam ho držať v chladničke, pretože môže oxidovať. Deep Glow sérum, majú ho napríklad aj v DMK, obsahuje ryžu a alfa-arbutín, takže toto je super vec. Ryža takisto vyrovnáva hyperpigmentácie. Určite by som odporúčila niacinamid, ja mám veľmi obľúbený tento The Ordinary, je to 10% niacinamid a 1% zinok. Samozrejme retinoidy, ja používam tento retinál, takisto od Geek & Gorgeous, kyselina azáleová, ja mám toto sérum od APLB. Nemusia to byť konkrétne tieto produkty, ale látky v nich obsiahnuté sú fajn na boj s škvrnami po akné.